Niektoré príbehy by mali zostať pochované pod zemou, v prachu zabudnutých hrobov, ale niektoré mŕtvoly nechcú odpočívať. Toto nie je hororový film, nie je to fikcia. Je to skutočný príbeh muža, ktorý žil medzi ľuďmi. A v noci si z cintorína nosil materiál domov. Volal sa Ed Gein a to, čo po ňom zostalo, je niečo, čo ani smrť nechcela prijať späť. Toto je príbeh skutočného monštra, ktorý navždy zmenil tvár hororu. Každý príbeh má svoj začiatok a niekedy začína v tichu, v izolácii a v strachu, ktorý sa usadí hlboko v srdci dieťaťa. Edward Theodore Gein sa narodil 27. augusta 1906 v La Crosse, Wisconsine. Bol druhým synom Augusty a Georgea Geinových. Otec, slabý alkoholík, ktorý nenávidel seba aj svet. Matka, tá bola fanatická, chladná žena s chorobnou posadnutosťou náboženstvom. Pre ňu bolo všetko hriechom. Ženy boli nástrojmi diabla a svet bol skazané miesto, ktorému sa treba vyhnúť. Keď mal Ed 8, rodina sa presťahovala na opustenú farmu pri Pinefielde. Tam, ďaleko od ľudí, sa začala formovať jeho vlastná realita. Žiadni priatelia, žiadne hry, len poslušnosť a hrôza z večného zatratenia. Augusta ho nútila čítať Bibliu, najmä pasáže o smrti, hriechu a treste. Denne mu pripomínala, že ženy sú nečisté a že jediné, čo má zmysel, je byť poslušný jej. V tomto dome, kde bola láska potlačená fanatizmom, kde neexistovalo teplo, len chladná disciplína, tam sa zrodilo monštrum. Nie zo zla, ale z bolesti. Ed Gein miloval len jednu ženu, ale nebola to láska, akú si predstavujeme. Bola to posadnutosť, slepo oddaná, bolestivá a dusivá. Augusta Gein bola jeho svet, jeho bohyňa aj tyran. A keď jeho brat Henry začal spochybňovať jej vplyv, začal miznúť zo scény. V roku 1944 našli Henryho mŕtvého po požiari na farme. Okolnosti? Zvláštne. Jeho telo ležalo bez popálenín, ale s podozrivými ranami na hlave. Žiadne obvinenia, žiadne vyšetrovanie. Ed ostal sám s ňou. O rok neskôr Augusta dostala mŕtvicu. A Ed sa o ňu staral každý deň, každú noc, až do jej posledného výdychu. Keď Augusta Gein zomrela v roku 1945, Ed sa zlomil. Jeho jediný kompas zmizol a s ním aj posledné kúsky reality. Jej izba zostala nedotknutá, ako svätyňa. Prachom prikrytá spomienka na ženu, ktorá bola všetkým. A bez nej Ed stratil zmysel. Ale nie na dlho. Čo bolo mŕtve, chcel priviesť späť. Po jej smrti zostal Ed úplne sám. Farma, kedysi hrozivé kráľovstvo jeho matky, sa premenilo na tichý hrob. Žiadne návštevy, žiadne svetlá, len zatuchnutý vzduch a prázdne miestnosti. Väčšinu domu uzavrel. Izby, kde žila Augusta, zapečatil ako svätyňu. Neodvážil sa ich dotknúť. Spal v kuchyni medzi odpadkami, knihami o anatómii a starými časopismi o nacizme a trestoch smrti. A hlave mu rástol plán. Nie jasný, nie vedomý, ale temná túžba priviesť ju späť. V noci sa potuloval ticho, nenápadne, a keď pochovávali ženy, ktoré sa jej podobali, Ed si zapamätal, kde ležia. Vracal sa pod rúškom noci s lampou, s lopatou a otvoril im hroby. Tvrdil, že nie všetky telá si vzal. Že niekedy len sedel pri otvorenom hrobe a rozprával sa. Ale iné tela si vzal domov.
Iné časti mu slúžili ako materiál na obnovu ženy, ktorá ho celý život vlastnila a ktorá aj po jeho smrti viedla jeho ruky. Rok 1957. Pokojné mestečko Plainfield, ale pod povrchom sa varí niečo temné. Niečo, čo dlhé roky unikalo pohľadu zákona. Bernice Wardenová, rešpektovaná žena, majiteľka miestneho železiarstva, záhadne zmizne. Posledný záznam v pokladni vedie k jedinému menu. Ed Gein. Polícia sa vydáva na jeho farmu. To, čo nájdu, navždy zmení ich životy a celú Ameriku. Vnútri panuje ticho, prach, špina, zablokované miestnosti a potom šok. Stopy, ktoré naznačujú, že Ed Gein nebol len samotár s čudnými zvykmi, ale niekto, kto dlhé roky prekračoval hranice morálky, zákona a ľudskosti. V jeho dome objavia dôkazy, ktoré potvrdzujú podozrenia o viacerých činoch, o znesvetených hroboch, o zmiznutých ženách a o tom, že realita môže byť niekedy desivejšia než akýkoľvek hororový scenár. Ed sa k niektorým skutkom priznal bez odporu. Pokojne, ako by opisoval bežný deň. Jeho slova sú chladné, ale presné. A čím viac rozpráva, tým je jasnejšie, že jeho predstavy o láske, strate a identite sa dávno vymkli kontrole. Skutočné číslo jeho obetí? Nejasné. Ale dôležité je to, čo po ňom zostalo. Mrazivá stopa v dejinách kriminalistiky a základ pre postavy, ktoré budú desiť ďalšie generácie. Po zatknutí Ed nepôsobil ako monštrum. Nepôsobil ako šialenec. Bol pokojný, slova vyslovoval ticho, pomaly, bez emócie, ako by to, čo hovorí, nemalo žiadnu váhu. Vyšetrovatelia mu kládli otázky a on odpovedal, priznal sa. Nie k všetkému, ale k tomu najdôležitejšiemu. Jeho výpoveď odhalila obraz človeka, ktorý sa 10 ročia vzdiaľoval realite a upadal do vlastného sveta plného prízrakov minulosti. Lekári neskôr potvrdili, Ed Gein trpel vážnou duševnou poruchou, schizofrénia, psychotické bludy a najmä silné popretie vlastnej identity, ovplyvnené patologickým vzťahom k matke. V roku 1958 bol oficiálne uznaný za nepríčetného. Namiesto väzenia putoval do štátnej psychiatrickej liečebne. A jeho farma, miesto, kde sa zhmotnila nočná mora, bola krátko na to zničená požiarom. Dodnes sa nevie, či náhodou, alebo niekto chcel, aby zmizla aj posledná stopa po jeho temnote. Zomrel 26. júla 1984 vo veku 77 rokov. Jeho hrob sa stal cieľom zvedavcov a fanúšikov temných legend a napokon aj vandalov. Ale nie je dôležité, kde Ed odpočíva, pretože jeho príbeh nikdy naozaj nezmizol. Stal sa súčasťou kultúry. Pripomína nám, že skutočné hrôzy nenosia masky, žijú potichu a často sú bližšie, než si myslíme. Ed Gein nebol sériový vrah v klasickom zmysle, ale jeho príbeh zasiahol hlbšie než väčšina tých, ktorí za sebou zanechali desiatky obetí. Možno preto, že jeho monštrum nečakalo v tme s nožom, ale sedelo ticho v kuchyni so spomienkou na matku a s vlastnou pokrivenou predstavou lásky. Jeho skutky inšpirovali popkultúru, ale za tým všetkým bol človek. Osamelý, zlomený, stratený v bolesti, ktorú nikto nedokázal pochopiť ani prekonať. Príbeh Eda Geina je varovaním, že zlo nemusí kričať,
Niekedy len ticho sleduje a čaká, kým sa svet neotočí chrbtom.